Asi kvôli tej televízii čakali. A neviem, čo to dáva. Tvoj hlavný kameraman je tu. Dívaj do svojho ukrytu. Pozri, máš tu kolegu. Hej, má tu kolegu. Dívaj mu ukázať, ak vieš kamerovať. Dívaj do ukrytu. Dívaj do ukrytu. Strúca. Skovaj sa za gobáša tak hore do strechy. Ale ja nechcem kačiť cez... Vidíte, to je vyhodené? Ja mám oné, ja mám tu na stupňu. Máš čo? To už by si moc stvoril. Baterka mu dojde v tej kamere. VTV? Aj videobek. To by si to nezvládli. Ale už ide. A? Málo tu. Ideme ekvivalentní. Áno. Dobrá Eva. Tak to bola Eva, ty kokot. Bohák som sa vykol. Máš to? Nemá sa na tom vidieť. Jasne. Dobre není? Dobre. Že pičia, zem je deň. Tak zem ta na ní není, ty. Však keď ju rozprášilo, Ty vole, ja to nemám. veľký kameraman a nestihol to. Kto?